Moje meno je Uhorčík. Tomáš Uhorčík. Iná som takto pravá ruka Ďuriho Jánošika, našho zväzového kapitána. Často spolu chodievame po horách a zbíjame a tých grofov naháňame hore dolu a potom niekedy oni nás. Podľa toho, kto je trénovanejší. No a večer sa zídeme na také na jednej lúčine a tam ohničky preskakujeme, teda ešte kým sú maličké. A všelijaké figle vystrávame, recitujeme a tak. A švanda velikánska. No. Vyjdeme si, áno, na taký jeden kopček, vždy na ten istý, aby sme nezablúdili. No a normálne, áno, každý deň, no, alebo keď neprší, alebo že veľmi fúka, tak nič. Áno, a tam prídeme, áno, a Ďuri len sa tak vyvaluje po tých machoch a lišajníkoch a no kým nesprchne, nevstane. Fakticky, a ja, aby som sa tam pišišvoril? Nejde o to, hej? Čo? Nie, napríklad, áno, napríklad. A vidíme tam a on tak sa na tom slniečku, tak, si privrie všetky oči, áno, a mne hovorí, vieš čo, Tomáš, ja ešte chvíľočka porozmýšľam, ja musím nejakú taktiku zvoliť a tieto veci, a ty sleduj tam, či už nejdu nejaké koče, a idú tam nejaké koče, no čo by nešli, tam sú také fúkoty, že až. No neseriózne teraz, no tam jeden za druhým a on hovorí, no tak dobre, vieš čo, Tomáš, tak ja ešte chvíľku, ja sa tu tak pozerám do seba, vieš, a ty choď a utekaj a choď a bež a dones, no čo som, Rexo? No, áno, a nejde o to, ale tie koče ako idú a strašne sa práši. No nie, no, za deň tak 2-3 koče a hlava je špinavá. Nie, a keby to, áno, ale idú ako takí šialenci. Si tam, áno, a no ja niekedy ten koč dohoním, len keď ide oproti. No, a teraz, no a čo, tak samozrejme, veď zastavím, alebo teda počkám, kým sám, aj ten kôň je len človek. A teraz čo? Samozrejme, vec, máme nacvičené také tie finty, že stojí Bohu dušu a nám všetky tie veci, áno, a ešte aj tie kone sa mi rehnia. A keby to, ale väčšinou nikto nič nemá. No aspoň hovoria, no ja opačovať nebudem. Nie, ja poviem, nemáš, nechaj si. To je on. Až normálne poznám podľa krokov, lebo však sme tu len my dvaja. A srnky majú úplne inakší, taký duplovaný krok. Ďuri Sevas. Niekedy už ani neodzdraví. Ako teraz. Ďuri, nehnevaj sa, prepáč, vidím ťa. A práve sa tu sťažujem. Na teba sa tu sťažujem, Ďuri. Na teba! Už tento raz. Už to muselo prísť, Ďuri, ty darmo na mňa zízaš. No čo je? No čo, si myslíš, že si sympatická, alebo čo? Dávno sa mi nepáčiš, Ďuri. A každý hovorí valáška, karabína, pištoliek, dvoja, a ty si myslíš takto, čo si potešenie moje? Sa ti rehnia. Vidíš to? Ty si zbojnícky kapitán, Ďuri, ty si, podľa mňa, ty sa tvá podporučík. Vieš? Každý hovorí, aha, aký vyfintený, vyparadený, a ty čo, tu smietka, tu špinka, tu pokrčené, tu ihličie, ja to máš vyšité. Ďuri, kde si bol zašitý? Sa mi nepáči. Čo robíš, Ďuri, no? Sa mi nepáči, lebo potom vieš, ako... Ďuri, a picháš. Si ako taký ješ. Vieš? A aby si vedel, Ďurino, vieš, dobre, že tu máš sledovať terén, že odtade to pôjdu grovky a možno aj koce, alebo možno aj časeké, ak sa zmestia, teda neviem, áno, a ty nie si pripravený, ty nesleduješ terén a ty, Ďuri, neprerušuj ma!
No, ja viem, že neprerušuješ, ale si mohol. Juri... I prídem ja za predsedom nášho družstva, vravím mu, ty ľudo, a prečo my máme robiť nenormálnych družstevníkov? To znamená, vyfasovali sme kroje, valašky. Juri. A poď ho robiť cirkusy pre turistov z Česka. Čo keby sme sa my chytili poriadnej roboty, to znamená, vyfasujeme vidly, ideme na sená, prídeme do bufeta, odtiaľ domov, zmlátime ženu, deti, pekný deň je za nami. Juri, ale už čuš! Bože, až plujem. No, Juri, si myslíš, že niekto zvedavý na tvoje kidy? No čo to má znamenať, Juri? No čo? Bulvy na mňa vyvaluješ? No Juri, nepozeraj, som naštvený, ja sa rozbehnem, bachnem očko, vylúpnem. Juri, ty ma nepoznáš, že keď sa rozkokuším, ja som besný. Juri, ale ja ti hovorím predposledný krát. Keď to bude takto pokračovať, keď to nepôjde po novom, čiže po starom, však ty vieš dobre, čo som ja myslel, že čo si? Áno, ja s tým nechcem mať... Počítaj s tým, že ja hlásim prestup ku Kozinovi. I vravím ja predsedovi nášho družstva, ty ľudo, keby si mi aspoň chlapa dal, ale ty mi dáš Tomáša. On vraví, Tomáš, tak... Ja ani slovíčko? Bo zafrnčí valaštička, šmírom, šmárom, hoja, ďunďa... Juri, nabitá? Posledný krát sa ja maskujem, ujúkam, vyskakujem, tancujem, recitujem, ja sa zajtra chytím normálnej, poriadnej... Papuluješ zase! Ja sa zajtra chytím poriadnej, statočnej roboty. Odvrávaš, Ďurino, tresknem. Okamžite sa tam zamaskuj za tou Čečinou. Ja si tu kvoknem ten kalerabík, alebo čo to máme. A uvidíš, čo tu bude, aký rachot, Ďurino. A poriadne sa tam zamaskuj dôstojne ako hrdina, nie ako na nočničku. Juri, nepresádzaj to! Ja už neviem, nevládzem. No ja, Ďuri, tak to nemôžem. No ja nemôžem byť sám družina. Ďuri, posledný krát. Priprav sa, zamaskuj sa, Ďuri, no. Ja si tu, uvidíš, ja si počkám a uvidíš, daj na mňa, uvidíš, aký tu bude o chvíľočku prepad. Aha, čo hovorím, stoj! Poudušila nám Ducati a okamžite, občanské preukazy. Ten bol zamaskovaný, čo? Nie. Stačí, to bola veľmi dlhá kultúrna vložka. Vyskakuješ ako taký capko. No, stačí 3-krát, potom sa unavíš, v noci kašleš. Mamička, tak toto sú tí zbojníci. Bože, aké krásne kroje majú. Nechytaj, prepotíš. A to nie je tvoje, áno, to je ľudové. Čo by povedal taký ľudo, keby videl? Áno, a sú živí. Živí, vari ste si nemysleli, že sme vypchatí? Baberu, hej, už aj také reči sa v Turcii a na Liptove vedú, že žijete iba v srdciach ľudu. Teda de facto, že neexistujete. A vieš ty čo, vyškerená? Daj sa pekne vypchať aj s tvojim factom, alebo čo tam máš ako fešáka. Mňa nezaujíma. Viete vôbec ženské, s kým máte tu česť? Samozrejme, so zbojníkmi, ktorí nás majú prísť na budúci týždeň o všetko pripraviť a podpáliť. Koľko sa len môj nebohý otec nalopotil a čo mal z toho, čo mal? Dereš, kde ideš, samý dereš. A v takých chvíľach vskypí žoč. A ústa jeden ohlas vydajú, pozdravujem vás, vína, vodky, z tej duše pozdravujem vás. Vy k žitiu privediete zas, vy vzkriesite, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán. Vopravdu priamom bratskom cite, otvoriať sa nám do Korán, víta vás Koliba Kormorán. Bravo!